predsedu rodičovskej rady inžiniera Mariána Kurza. Pred 10 mesiacmi zasadli do nových školských hlavíc aj naši prváci. Naučili sa pod vedením svojich pani učiteľiek čítať, písať, počítať. Ako vedia prednášať, nám predvedú žiaci z 1. A. Adamko Javorský, Timea Kurpášová, Šimon Porada, Denis Ríša, Simonka Kalarčíková a z 1. B. Sabinka Ivanová, Martin a Viktória Pospišákovci a Emka Štajnerová. Nech sa páči. Žiaci, krivá čiara, rovná čiara, čo sa prvá s takou čiarou natrápi a naumára. Začiatok vždy býva slušný a druhý przne poslušný. Akože jeho kolieska čapkavé kľúčky môžu sa potom premeniť v oblúčky a slučky. A pre také detské rúčky dolajú raz veľkú vedu a becedu. Na rozlúčku pani učiteľke za váš úsmev milé slova, ktorými ste vždy a znova roztvárali naše oči ako kvety na úvoči. Za to všetko, čo už vieme, láskou vám ďakujeme. Bola na ňou kráľovnou pani učiteľka. Ďakujeme, kráľovná, za tie dary z neba, viesemi sa vrátime, za zem chváli teba. Trochu sme sa báli, dobre sa nám vodilo, radi nás tu mali. Prvej B triedy je to Martin Kostišák, Viktória Pospišáková, Denis Karabin. Z 2. A triedy za výborný prospekt správania matematické súťaže dostanú knižnú odmenu Denisa Galušová, Ema Kmetoniová, Patricia Rodníková, Zuzana Hudáčová. Z 2. B triedy za vzorné správanie, výborný prospekt, aktivitu a zber papiera knižnú odmenu dostane Alex Adamkovič, Elisa Blažová. Z 3. A triedy za výborný prospekt, vzorné správanie, súťaže Šaliansky Maťko, Ševetko, Klokan, Olympiáda anglického jazyka, Pythagoriáda, knižnú odmenu dostane Svetlanka Kňazovická, Jan Máreček, Sandra Vácha, Daniel Zakira. Z 3. B za výborný prospekt, vzorné správanie, Hviezdoslavov Kupín, Olympiáda anglického jazyka, knižnú odmenu dostane Viktória Tomková, Ivana Belanová a Mároš Lišťák, Vaško a výborný prospekt. Zo 4. A triedy za výborný prospekt, správanie, okresné kolo Pythagoriády dostane knižnú odmenu Erik Mendrož, Natália Lišťáková, Aleksandra Barková. Zo 4. B triedy za
za výborný prospech, vzorné správanie, reprezentáciu triedy. Knižnú odmenu dostanú David Tlačan, Kristina Zagatová, Sabina Filalická, Natália Kučerová. Dostanú Anna Geročová, Adam Páčo, Ivan Hučko. Za vzorné správanie, výborný prospech, aktivitu v triede, knihu dostane Martinka Martonová. Zo 6. A triedy za výborný prospech, športové súťaže, prednes poezie, Hviezdoslavov Kubil, prednes v nemeckom jazyku, Šaliansky Mačko, dostane Mária Petruščáková, Marko Jaskovič. Zo 6. B triedy za výborný prospech, vzorné správanie, reprezentáciu školy, knižnú odmenu dostanú Aneta Žubecová, Nikola Lasková, Roman Čula, Kristina Zaturová. Zo 7. A triedy knižnú odmenu dostane Eduard Meriač, Martina Vyzubová, Simona Hutová, Tomáš Šventársky, za reprezentáciu školy v športe, za výborný prospech, za úspechy vo vedomostných súťažiach dostanú Jozef Mareček, Alexandra Hučková, Marta Alexojová, Albina Lukáová. Z 8. A triedy knižnú odmenu dostane Diana Cetlová, Dominika Liškiaková, výborný prospech, z 8. B triedy knižnú odmenu za výborný prospech, vzorné správanie, šport, nádherné náskevky v triede dostanú knižnú odmenu Natália Kmetomírová, Tatiana Kručáková, Simona Lásková, Erika Bialočiková, Katarína Žolníková. Týmto žiakom, pretože po nich bude nasledovať naša elita. Na dovol. Ešte sa nepamätám, aby sme podceňovali celú triedu. Stalo sa tak teraz, pretože z 9. A triedy dostanú všetci žiaci knižnú odmenu a dostanú ju za Martin Antoník, výborný prospech, olympiády, ani jedna akadémia sa neuskutočnila bez neho, proste za všetko. Ďalej, Matej Kučina, aktívna práca pre školu, Michaela Fedorová, aktivita práca pre školu, Máme výborný prospech, aktivita práca pre školu, Michaela Hajková, výborný prospech, aktivita, prospech, aktivita práca pre školu, Jakub Javorský, geografická akadémia
aktivita pre školu, reprezentácia Tomáš Koty, výborný prospekt, aktivita. Simona Kurňavová, výborný prospekt, správanie a samozrejme aktivita. Dominik Majer, aktivita, práca pre školu. Martin Michal, výborný prospekt, reprezentácia školy. Jakub Molnár, výborný prospekt, aktivita. Peter Novotný, výborný prospekt. 10. najlepší atlet v Slovenskej republike. Matúš Kulka, aktivita, práca pre školu, program technická olympiáda krajskú kolo. Peťa Škodinová, výborný prospekt, súťaže program olympiáda anglického jazyku, Berbatúra, akadémia Slovenska. Z 9. B knižnú odmenu dostanú za výborný prospekt Ivana Krempaská, za šport. Za aktivitu a pomoc v triede dostane knižnú odmenu Richard Zavacký a Milan Martin. Very good, actually. Nadšením, ale aj s obavami sme si sadli do lavíc a začali sme sa učiť. Ale nenaučili sme sa iba čítať, písať a počítať. Naučili sme sa aj niečo iné. Naučili sme sa žiť spolu v jednom kolektíve, vychádzať spolu a rešpektovať spolužiakov a učiteľov v tej situácii. Takisto aj pomáhať jeden druhému, a to nie len odpisovanie domácich úloh. Naučili sme sa, čo je život, o čom je a ako ho žiť čo najlepšie a nepremárniť to. Touto školou sa spája nekonečný rád zažitkov a úsmevných spomienok, na ktoré sa dá len ťažko zabudnúť. Veď boli každodennou neodmysliteľnou súčasťou nášho života. Ale čas, ten je neúprostný. 9 rokov nám ako voda preteklo pomedzi prsty. Ako to už býva. Prišiel čas, aby sme sa s našou starou školou rozlúčili a začali navštevovať ibu. Nerozchádzame sa však znovu, práve naopak. Vždy budeme s radosťou spomínať na naše pani učiteľky, ktoré to s nami nemali vždy ľahké, pani školníčky a pani kuchárky a na našich spolužiakov, bez ktorých by to nikdy nebolo ono. Všetkým vám preto patrí jedno obrovské a úprimné ďakujem a zároveň aj prianie všetkého najlepšieho do budúcich školských rokov.